Denis sa zladil, dneska vidím. So svojím telefónom. Ale je to úplná náhoda. A túto tému rozoberať nebudeme. Radšej. Ja som za dúhu. Musím vyzerať šťastne, keď už nie som šťastná. Vítajte pri ďalšej časti nášho projektu. Takže moje meno je Denis. A teraz sa vám predstaví Rebeka. Moje meno je Rebeka. Ahojte. Čaute, ja som Natália. Dnešná téma je najhoršia vec, čo si urobil, o ktorej si nikdy nikomu nepovedal. Bojím sa tejto témy. Začneme veľmi z hurta. No. Rebeka chytila mentálny breakdown. Vysral som sa za strom a pribehol ku mne pes. Majiteľ toho psa si myslel, že to je hovno jeho psa, tak to pozbieral a ja som sa na to iba pozeral. Ježiš. Ešte, že nechodím so psom na prechádzky a potom by som mohol zbierať asi takéto všelijaké. Čo žere jeho pes? Keď spraví taký náklad, jak človek, chápeš? Tak ale povie, čo to bolo za psa. Počkaj, ja poznám psa, ktorý má kokos 60 kg, pozor. A on dáva riadnu nálož, inak toto je pekne zlá téma, podľa mňa. Tak jaký musí mať sáčok more na smeti? Prečo niekto sere za strom? Však chudák nestihol na záchod. Čo a kde máš len tak random strom? Tebe sa to nikdy nestalo? Čože ideš na... Počkaj, ani nie. Počkaj, ani mne klameš. Nie. Klameš. Kde si to bol ty, Denis? Nebol som to, ja prísahám, že som to nebol ja. To bolo anonymne, že? Áno. Aha. Anonymne už poznáme. Akože, počkaj, musíme vám povedať jednu úplne brutál storku. No. Teda nie je to úplne brutál storka, ale včera, keď sme sedeli na káve, tak samozrejme sme zbierali nejaké témy a otázky. A Rebeka, prosím, pekne napísala storku na Instagram, že... Nech to proste napíšu anonymne. A nejaký týpek napísal do tej odpovede položky alebo do odpovede, že anonymne. Si myslel, že má napísať komentár, že anonymne. Počas som to zbadala. Náhodou podľa mňa musel mať, že práve že vysoké IQ, aby to takto pochopil. Keby si tam napísala, že napíš tam, že anonymne. No tak on tam napísal anonymne. Vieš, a to ťa vytočí. To ťa nasere proste, že ty chceš odpovedať a on ti tam anonymne. Keby ťa stretne, ťa prefacká. Povedal som o svojej frajerke, že ju otec podvádza. Akože naháňanie dobrej karmy, ale au. Je to otec. Však práve. No tak toto je dosť nepríjemné. Ale vieš, aký máš vzťah s tým otcom? No inak ale mohla to byť nejaká pomsta. Čo sa tam udialo predtým všetko? Na Vianoce mi miesto 15 darčekov kúpil len 13. Vianoce neboli piatok 13. Asi ne, lebo sú 24. že? Dobre. Možno on sa si odpovedala. Možno on sa narodil piatok 13. Toto sa asi potešia ľudia, keď toto budú počuť. Predstavujem si, že nespím s ňou, ale s jeho sestrou. Tak ale to už je moc. To už je dosť, že na hrane. Mňa by to zničilo psychicky hociak, keby sa toto raz dozviem, že môj muž si nepredstavuje mňa pri našom vlastnom sexe, ale počuješ to jak? Ale ty nemáš muža. Ale keď si predstavíš v inom vesmíre, že by si mala chlapa a pri sexe si predstavuje. A jak pri tom vyzerá, že... Ale sex s iným mužom. Vieš, že sex s iným mužom. No. To už sme doma. To je... Láska, chceš mi odoriť, prečo? Čo chceš? Podľa mňa toto sme mali dať, že od 18+. My není sme vychovávateľia, takže... A tak to je pravda. No. Vidíš. Celý život spávam iba so ženatými mužmi. To my vieme. Čo klameš? Denis! Prestaň klamať do telky. Rebeka nevydýchuje. Odvolaj to. Áno, odvolávam to. Toto není pravda, to len mi prišlo tak vhod. To nebola moja confession. A teraz si predstav. Koľko z tých priznaní inak je. Inak to by tiež mňa zaujímalo, vieš, že akože anonymné otázky, vieš, a ona tam píše svoje problémy. A teraz si to riešime, jak vonom. Vlastne bola to spoločná terapia, takže Rebeka práve si sa prezradila. Takže riešime tú spoločnú terapiu vlastne. Toto vrajme sa k tej téme, nie? A teraz si predstav, že ty si terapeutka tej ženy, ktorá sa ti prizná, že spáva iba so ženatými mužmi. A ty si tá terapeutka a vydatá. Chápeš? Morá v hlave, že vypadni. No inak to by ma zaujímalo, že ak sa musí tá terapeutka cítiť. Vieš, že vžiť sa do tej osoby, alebo jak by som to povedal.
Chápeš, čo myslím? Či si tam kreslili nejaké pičoviny, čachre, machre, stromčeky. Lebo to musí byť dosť nepríjemné. Akože moja terapeutka mi dosť veľa pomáha. To treba uznať. Akože Ale veľa... Boh vie, čo si o tebe myslí, keď ťa odídeš. Ináč, čo sa bojím, no. Inak toto mi vždy napadlo, že čo si potom musia o tebe tí ľudia myslieť, alebo ten daný človek, u koho si. Vieš, že ty sa mu zveríš, že ty sa mu alebo jej zveríš, že proste aké máš problémy, čo všetko si zažila, alebo čo si vyviedla a teraz odtiaľ odídeš, vieš, a ona sa tak chytí za hlavu, že Ježišmária. Táto je blúda. No. Ale Táto sa z toho živote dostane, more. Ja som tiež mala obdobie, keď som chodila akože terapeutke na hodiny klavíra a už keď som jej písala, že potrebujem termín, tak mi odpísala, že potrebujem Xanax. Au. Takže... Ja sa zdrogujem pred tým, ako dojdeš, že nepočujem tak ale si vezmi, že celý deň počúvaš takýchto ľudí. 24/7 v podstate. Takže Dojdeš vlastne domov. tvoja terapeutka potrebuje terapeutku. Moja áno. Hej, po mňa áno, Ako akože som si istá, že áno. Ja potrebujem väčšinou, keď som s tebou, tak potom potrebujem tú terapeutku. Dám číslo na moju. Ale vieš čo, napríklad najhoršia vec, čo existuje, je, keď sa hanbíš pred vlastným terapeutom. Že originál, Ale že podľa mňa ty vieš... sa hanbíš sám pred sebou, nie pred tým terapeutom veľakrát. Napríklad, Inak keď to som sa áno, dala to dokopy. podľa mňa áno. Áno, že to nevieš povedať nahlas, vieš, že keď som sa dala dokopy s mojim bývalým, ja som nebola 3 mesiace na terapii. Ja som sa tam hanbila, že to zase to mám povedať, že zase som s ním. Však on si bude myslieť, že som prepatá, že táto už fakt nemyslí. Takže potom to vlastne bolo Však aj tak. teraz som bola včera a veľa vecí som jej radšej nepovedala, lebo Volala som s ňou po terapii, ona. Toto som jej nepovedala, toto som jej... Poviem jej to na budúce, nemôžem to na ňu spustiť všetko naraz. nemôžem počuť, však aby som mal taký guláš, že Chúďa podľa mňa po pol hodine nevedela, že kde... Ale vieš čo, ja sa nedivím, že by to nedala, lebo teda ja som s Rebekou skoro každý deň, ale veľakrát ja sa strácam. Že do piči, o čom je reč? Tých vecí sa deje strašne veľa naraz, v globále, nie len chlapi, ale celkovo v živote. jasne, že nielen chlapi, o chlapoch to vôbec není. Však preto hovorím, že občas som taká, že počkaj, teraz o čom rozprávame? Priblíž mi to. Ďakujem. Ja to preto väčšinou tak robím, že väčšinou, keď ju idem vyzdvihnúť, že ideme na kávu, tak sa s ňou začnem baviť až na tej káve, lebo keby na mňa spustila v aute, tak netrafím do tej kaviárne. A pritom tam chodíme každý deň, hej. Takže ja by som tam podľa mňa asi netrafil počas toho, jak by ona spustila na mňa tieto všetky problémy. To už len také nenápadné nahlas rádio, že Rebeka, poď ticho. Toto memečko, čo som chodí. ti včera poslala, nie, že počuješ, že nenávidím, keď niekto sa do môjho auta a stíši mi pesničku, že čo si myslíš, že tvoje problémy sú dôležitejšie ako táto pesnička? Vypadí. Som dobrý v kradnutí čohokoľvek, keď to potrebujem. Tak ja potrebujem auto. Idem si ukradnúť. Potrebujem milión. Jak do sa banky. kradne Potrebujem milión? nový život. Neviem, ale... No, Ale nie, ja som spokojný so svojím životom. No veď Momentálne som. No veď v tejto chvíli byť šťastnejšie aj nemôžeš. Áno, môžem, ale som tu s Nechcem. vami. Bohužiaľ. Ale nie, ja som rád, že som tu s vami. Aj keď by som rád bol radšej inde. No dobre, späť k odpovedi. Som dobrý v kradnutí čohokoľvek, keď to potrebujem. Dobre, teraz idem si Ale čo keď navariť. kradne ľudí? A na čo by si potrebovala ľudí? Postaviť dom. Masáž Betónovať. hlavy? Napríklad. Upratovať. Hej, tak dojdem akože kam na námestie a ukradnem si niekoho pod pazuchu, idem. Ja som to Ale skôr prečo, aký je predstavovala. kanibal? Z čoho varí? Ja som si to skôr predstavovala tak, že teraz idem robiť francúzske zemiaky, tak idem do obchodu a vieš, Naháčem dám zemiak zás do kapucie. Neviem, v živote som nič neukradol. Klameš. Naozaj nie. To sa... Nie, klameš. Čestné skautské. Ani keď si bol dieťa, si nič neukradol v škole nikomu. Tak jasné, že áno. No tak! Žuvačky, hoci Dobre, čo ale ide z tak ja lavice som myslel dole. tak, že vošiel som do obchodu a nezobral som si, že ja zrovna potrebujem USBčko. tak Že a som si neplatíte? Nie, potrebujem to. Iba si to požičiam, ďakujem. ukradol. Zajtra vrátim. Ale ja to potrebujem. A tak áno, tak v škole samozrejme, však to je úplne niečo iné. Tak keď mi chýbala guma, tak som ju zobral. No, napríklad. A nevrátil. Takže nevidel si moju gumu ani náhodou. My si s Rebekou zapalovače ľúbime kradnúť No, naozaj. to je Ja si jasné. fajčím. Inak aj to. Ale nie, zapalovače nekradnem, lebo to podľa mňa prináša smolu. Co to ti povedal? Ja som to zažil. Rebeka, Že si viem mal pre... smolu, lebo si ukradol zapalovač. Áno, ukradol som zapalovač a stratil som cigarety. Instantná karma. To je strašná karma inak. Fúha. Normálne, že kamoš mi hovorí, že potom mi vrát ten zapalovač. Jasné, Braško. Zobral som, dal som si ho do vačku, vieš, a teraz som došiel domov a vo vačku ten zapalovač, ale cigá nikde. Tak akože... Ja keď som bola malá, tak moja spolusediaca, sme mali tak do účka, nie, lavice. A ona mala, viete, čo boli tie struny, čo tak sotíš zo schodom, ona sa tak preodieva, vieš. Hej. No a ja som mala takú obyčajnú gulatu, ona mala v staré srdiečka. A ty si ju chcela. A ja som chcela tú srdiečko. No tak ja som tak šáhla do jej lavice, vybrala som si, došla som domov, počúvaj. A na schodoch len som si to hádzala, nie? A moja mama, že Máš to odkiaľ? odkiaľ máš tú strunu?
A ja, že kúpila som si. A ona, že a za čo, keď nemáš peniaze, vieš? Rebeka sa hneď dala do placu sama. Takže ak by vám Rebeka niečo ukradla, tak ona sa dá sama do placu, takže to je v pohode. Nikto sa ničoho nemusí obávať. A teraz už mám peniaze, to je ten rozdiel, vieš, že teraz to môžem kúpiť. Ale ja som takto v škôlke zobrala kamarátke sponky do vlasov, lebo mala strieborné, perleťové, také trblietavé, krásne sponky. Išli sme spinkať, nie obed. Položila si sponky vedľa postele, zobudila sa sponky nikde. Ja vo vačku, dojdem domov. Ak som ich tak nenápadne vyložila, mama tiež, že to máš odkiaľ. Tu som našla na druhý deň. Ale to si potom nemohla už do hlavy, tie sponky. No a na druhý deň mi ich mamina dala do hlavy. Ja. No jo. A kamarátka veľký plač. Takže ďalšia, čo sa dala do placu sama. Alebo teda mamka ju dala do placu. Najhoršia vec, čo si urobila, o ktorej si nikdy nikomu nepovedala. Ostala som na silu tehotná, aby som zistila, či si vyberie mňa. Ale vybral si jeho ženu a deti. Tak to už musíš mať jaké v hlave na strane, keď to spravíš. Poznám takú jednu. Čo bol milionár? Čo mal zlatý ale to ani ding-dong? není to, niekedy to není ani o tých peniazoch, ale niekedy to je o tých citoch, vieš. To je presne to, vieš, že ja sa s ňou rozídem, budem s tebou, namotáš sa, záľubíš sa, zistíš, že on sa nerozíde, lebo tam mám deti, musím tam zostať, lebo mám deti, nerozídem sa s ňou, lebo deti, tak dobre, zostanem tehotná, čo urobíš s týmto dieťaťom, tak sa vráť ku mne. To by som v živote neurobila. Ja by som nechcela ani vzťah s niekým, kto už má dieťa, len preto, lebo ja mám furt taký divný názor na toto, že ja sa furt bojím, že on furt bude inklinovať k tej svojej bývalej žene, s ktorou to dieťa má, chápeš? Že proste furt tam budú mať aj tak spoločnú nejakú tú cestu. To nie je taká exa, ktorú môžeš proste odstrihnúť a v živote sa na ňu ani nepozrieť, vieš? Keď tak dieťa, tak už moje, ale ja budem mať iba zvieratka asi. Adoptuješ si mňa. Iné by som ani neodporúčal. Pri tebe. Jedine, že od 3 mesiacov terapia. Nie. Vieš o tom, že môj bývalý muž toto možno raz bude pozerať? Bývalý? Budúci muž, pardon. Takže bývalý. Nie, budúci muž. Takže tvoj bývalý je tvoj budúci? Nie, ona už teraz vie, že jej budúci bude jej bývalý. To je možné. Ja vás môžem, viete čo. Vyskúšal som si ho sám vyfajčiť a podarilo sa mi to. Koľko rebier má vyoperovaných? 0. Ako je to možné? O tejto téme sa podľa mňa ani nechcem baviť. Ty si to skúšal niekedy? Neskúšal som to nikdy. Nechceš to vyskúšať, chceme vedieť, ťa potlačíme. Ďakujem. Ďakujem. Dáme ti pomoc. Ale toto musí byť veľmi nechutné. Prečo? Veď to je tvoje. A čo keď to je moje, však to je nechutné. To patrí do úst iného človeka, nie do tvojich. Veď to je tvoje telo pre Boha živého. Čo keby si to vedel... Počkaj. Čo keby si to sám vedel spraviť lepšie ako hoci ktorá iná, lebo ty vieš, ako to máš rád, nie? Akože, akorát to, že budeš naopak, lebo vieš, budeš mať spodné zuby hore, nie na... Jazyk z opačnej strany. Áno. To je tak, jak sa vraví, že keď už nevládzeš si ho leštiť, tak máš druhou rukou, alebo si ju prisadnú, nech ti strpne, vieš a... Neviem. Neviem. Takéto praktiky nerobím. Ich máš tak veľa, že nemusíš, že? Aj priznanie. Keď by to tak bolo. Frajerka mi povedala, že moje spermie nechutia tak dobre ako predtým. Musel som ich ochutnať ja sám. Fuj. Toto by som asi chlapovi nespravila. Ale ona ho neprinútila. Čo keď ho ona neprinútila? A čo, akej? Prečo ty poznáš chlapa, ktorý dobrovoľne chutná svoje spermie? Tak možno sa vedieť, či je chorý, čo keď je nejaký doktor. Tak pôjdem na vyšetrenie. Tak to je halúzny doktor, že sám sa testuje, akože podľa teba aj svojich pacientov, tak to testuje, že pán doktor, asi som chorý. že dobre, dajte mi túto vzorku. Vystrekaj sa mi do úst. Toto je dosť nechutné. Ale vieš, tam by bol, že... Podľa mňa preskočme túto tému veľmi rýchlo. OK, poďme ďalej. Rebeka, ale ty si robila na reprodukčnej klinike, tam to tak fungovalo? Počuješ, ja keď som Máriovi povedala, že robím na reprodukčnej klinike... Mená? Čo? Mario je kamarát. Ja aj dobre, OK. Keď som Máriovi povedala, že robím na reprodukčnej klinike, on si vieš, čo myslel? Že ja som tá, čo akože... Chodí chlapcom pomáhať. Nie. Že ja som tá, čo akože príjma tých chlapcov, áno, vlastne na pomáhanie a že potom to je taká Berta. Vieš, tako. A ja, že nie, ako hovorím, ja som nič v takejto. Stalo sa mi, že čo tam boli takí darci. Že si im pomohla. Nie, bože môj. Nie, ale že ma chceli pozvať na rande. Je to regulérni honiči darcovia, chápeš? Čo tam boli každý druhý týždeň. A dostali za to peniaze? Chlapi, neviem, či dostávali peniaze. To si nie som istá. Tenis, nové povolanie?
Napríklad. Že chýba mi 200 eur na vianočný darček. Nosím v obchodoch s oblečením a bižu viac vecí do kabínky a vymieňam vešiaky, keď nie je vec, ktorá sa mi páči v zlave. Prípadne si dám bižu na uši ruky. Zhorím za toto v pekle? Raz určite. Karma. Instantná karma. By som povedal. Jak instantná karma. Ja to stratí, nie? Vyjde von z obchodu. Napríklad. Jak ty cigarety. Áno. Najväčšie tajomstvo. Išiel som na dark web. Raz. A ja som počula o tom dark webe napríklad, že oni vedia nejak zistiť tvoju IP adresu, nie, že ťa vedia potom ukradnúť, predať na orgány. Jak to, že oni neukradnutí a predajú na orgány? Ty si bol na dark webe? Nebol som. Kalameš. Nebol som. Nikdy som tam nebol. Jak sa tam dá dostať vôbec? Nepýtaj sa ma, keď neviem, jak sa tam mám dostať. Zistí to. Mimo kamery nám povie, neboj sa. Pôjdeme, ale Určite iba nie. tak tajne. Určite Niekoho nie. namotáme, niekto stojí do nás. A budeme čakať, že čo sa stane potom. Týždeň na to článok, mladý chalan sa stratil. Každému budeme volať, že kde si, doma si. Ešte máš obe obličky. Že a ešte stále? Fuj, to ste videli ten prank, čo chlapca, dali mu nejaké uspávadlo, to boli dva najlepší kamaráti. Donesli do nejakého starého rozdrbaného hotela, hodili ho spravili mu túto akože, že ho šili a blablabla, dali mu hadicu von, vieš, že do chladničky tam bola oblička v tej malej chladničke a normálne mu to spravili, že ho uniesli a že mu vyoperovali obličku, ty. Počíš, on tam bol spútaný. Fuj, vieš, aké to bolo nechutné, teraz to predstav, že to si ty. Ja keby to je môj kamarát, normálne ja ho zabijem originál, vylezem z tej vane a keby zistím, že to bol on, zabijem ho. To musíš mať aký šok, traumu do konca života. V živote by som nezaspala už. Ale ako veľmi sa musíš nudiť, aby si to vymyslel? Tak ja by som to vymyslela, neviem. Skôr ako veľmi musíš byť prepatý, aby si to vymyslel. Práve si to priznala, Rebeka. Takže odteraz si budeme dávať na to. Pozor, čo nám ponúkne Rebeka. Pitie, nebudeme s ním o samote nikdy. Ale no. Alebo skôr nemôžeme nechať pohár o samote. Môžem sa napiť, Denis. Nie. Podľa mňa je najvyšší čas ukončiť dnešnú časť. Otázky alebo odpovede teda na ďalšie témy nájdete na mojom profile na Instagrame a vidíme sa najbližšie. Možno s nimi, možno nie. Link hodíme do popisu, aby ste to našli jednoduchšie. Píšte na Rebekin profil. Dovidenia. Ďakujeme. Čaute.